Televízia Lux uvádza cyklus dokumentárnych filmov Áno, beriem. Kľúče k šťastnému manželstvu. 4. časť. Môže láska umrieť? Tento sudca bude predsedať procesu vyhlásenia nulity na Najvyššom odvolacom súde katolíckej cirkvi Apoštolskom tribunáli Rota Romana. Vypočuje si výpovede svedkov. Tí potom odprisahajú na Bibliu, že hovorili pravdu. Každoročne požiadajú cirkev o vyhlásenie nulity manželstva tisíce párov z celého sveta. O mnoho viac sa ich rozvedie. Iní si vyberú cestu odluky. Dnes sme svedkami toľkých rozchodov, že večná láska sa javí ako sen. Je to tak? Môže naozaj láska zomrieť? Keď s niekým chodíme, predstavujeme si, že bude všetko vždy fajn, bez problémov. Realita je však iná. Pár prechádza istým vývinom. Najprv je to obdobie plné lásky, romantiky. Rozčarovanie príde až neskôr. Objavia sa problémy, hádky, možno nevera. Uvedomíme si, že partner nie je taký, ako sme si ho predstavovali. Žiaľ, mnohé páry v tejto fáze zostanú. Je to tak vždy? Prechádzajú všetky manželstvá obdobím krízy? Nie každé manželstvo musí prejsť veľkou krízou. Vždy sa však objavia drobné problémy. Najdôležitejšie je, aby ste nezabudli na to, že sa vzájomne ľúbite. Potom určite nájdete spôsob, ako problémy vyriešiť. Ak si poviete, že to nejde, sami staviate prekážky láske a spoločnému šťastiu. Aj my sme mali krízu. Riešili sme problémy ako iné manželstvá. No nikdy sme neuvažovali nad tým, či zostať spolu alebo nie. Hľadali sme riešenie nášho problému. Mnoho párov si myslí, že im stačí láska a manželstvo sa vyrieši samo. Keď sa vydáte či oženíte, neznamená to, že už nemusíte nič robiť. Manželstvo je každodenný boj, ktorým získavate malé víťazstvá a tým sa posúvate ďalej. Obaja však musíte vynakladať isté úsilie. Prestať môžete až po smrti. Budovanie manželstva sa nikdy neskončí. Všetkým párom garantujem, že snaha zostať spolu si vyžaduje menej úsilia než zatrpknutosť, hádky a zvady. Vynaložíte na to polovičnú energiu, než v situácii, keď ubližujete sebe i svojim deťom. Aj preto sa oplatí trochu obetovať. Júlia vie, o čom hovorí. So svojím manželom Frankom sa takmer rozviedli. 9 mesiacov som mal pomer s jednou ženou z práce. S manželkou sme žili celkom oddelené životy, hoci sme mali 2 malé deti. 2-krát sme boli odlúčení. Do rozvodu nám zostávalo 5 mesiacov. Delil nás len krôčik od trvalého odlúčenia a odluky detí od ich matky a otca. Na manželské stretnutia Retrovail som prišla, aby som sa utvrdila v rozhodnutí rozviesť sa. No Boh mal iné plány. Stretli sme tisíce párov, ktoré našli k sebe cestu aj v tých najzúfalejších situáciách. Táto cesta však nie je ľahká ani rýchla. Čo by sme mali urobiť v podobných situáciách? Hľadajte ľudí, ktorí vám môžu poradiť, podať pomocnú ruku, aby ste dokázali prekonať vaše sebecké vnímanie, aby sa zahojili rany, ktoré ste si navzájom spôsobili. Pomôcť môžu rady kňazov, rodinné poradenské centrá, ktoré cirkev a spoločnosť založili na riešenie manželských kríz. Izabele a Umbertovi sa podarilo zachrániť manželstvo vďaka takejto skupine rodinného poradenstva. Keď sme si mysleli, že je koniec, prišla pomoc. Páry, ktoré svoj život zasvetili záchrane manželstiev, ho zachránili aj nám.
Chytili sme sa za ruky a povedali si, že takto spoločne budeme čeliť nášmu problému. Mysleli sme si, že už nikdy nenadobudneme vzájomnú dôveru. Poradili nám, aby sme sa najprv modlili k Bohu. Nech On sám obnoví náš vzťah. Manželskú krízu nerieši opustenie partnera, ale spoločný boj za to, čo vás spojilo. Snaha dosiahnuť s Božou pomocou uzmierenie a odpustenie. Nech je veľkorysosť súčasťou vášho spoločného životného projektu, ktorý požehnal Boh. Takúto radu dnes nepočujeme často. Častejšie sa stretávame s postojom nevydržím to. Svet nám radí vzdaj sa. No správne má byť vydrž, ustúp, odpusť. Dovoľ, aby sa ti odpustilo. Často vidíme len partnerové chyby. Zamyslíme sa však každý deň nad sebou, nad svojimi omylmi a snažme sa ich napraviť. Tak môžeme vyriešiť naše problémy. Okolie nám podsúva ľahkú cestu vzdania sa, ktorá však vedie k životu v osamelosti. A ten je ťažký. Vydržať celý život? Aj v krajných situáciách? Čo ak čelíme násiliu? Čo ak trpia deti? V prípadoch, keď zlyhá každý pokus o riešenie problému, môže byť zákonné alebo faktické odlúčenie menším zlom. Samozrejme, cirkev od partnerov nevyžaduje, aby spolu žili za každých okolností. Za istých, veľmi vážnych podmienok môže dôjsť k takzvanej odluke. Odluka je povolená, rozvod však nie. Aký je medzi nimi rozdiel? Odluka je fyzickým vzdialením sa partnerov z vážnych dôvodov, ktoré bránia ich spolunažívaniu v prospech ich vlastného dobra alebo dobra ich detí. Odlúčení manželia nežijú spolu buď dočasne alebo natrvalo, no ich manželstvo ostáva platné. Niekedy je odluka dobrým riešením, pretože napomáha uzmiereniu a opätovnému vybudovaniu spoločného života. Tým sa jasne líši od rozvodu. Rozvod je len fikciou. Tvrdí totiž, že viac neexistuje niečo, čo však aj naďalej pretrváva. Sudca ľudí nesobáši a nemá ani právomoc manželstvo zrušiť. Rozhodnutie o rozvode je len papier. Nič neznamená. Prečo nie? Pretože to tvrdí Svätý Otec? Nezáleží cirkvi na utrpení všetkých týchto ľudí? Nie je to tak. Sám Kristus, zakladateľ kresťanstva, jasne a jednoznačne povedal, že manželstvo trvá celý život. Ak ženatý muž opustí manželku a vezme si inú, dopúšťa sa cudzoložstva voči prvej manželke. Odmietnutie rozvodu sa opiera o učenie Starého zákona, ako sa uvádza v knihe Genesis. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Je nesúhlas s rozvodom len náboženským problémom? Otázka definitívneho záväzku nie je náboženskou záležitosťou, ale sociálnou. Čo je najlepšie pre deti? Byť jeden deň s otcom, ďalší s matkou a potom so starou mamou? Sťahovať sa z domu do domu so zbaleným ruksakom a nemať miesto, kde sa môžu cítiť ako doma? Nedospejú deti postupne k záveru, že v živote neplatia žiadne pravidlá. Sami vieme, že deťom takáto situácia neprospieva. Po zdravotnej stránke a ani z pohľadu prospechu v škole. V dospelosti majú problém vytvárať si trvalé vzťahy. Jednoducho takéto riešenie nie je ideálne. Najväčšiu stratu pociťujú deti. No veľa stratia i manžel a manželka. Rozvod prináša mnoho utrpenia a hlbokého zármutku, s ktorým sa dá len ťažko vyrovnať. Paradoxom je, že rozvod sa niekedy prezentuje ako pokrok v oblasti práva žien.
Táto myšlienka sa propagovala ako riešenie pre ženy v násilníckych a nevyvážených vzťahoch. V skutočnosti nárast počtu rozvodov spôsobil, že plná zodpovednosť za výchovu detí zostala na ženách. Tie sa cítia osamelé, často sú vystavené chudobe a rôznym zdravotným problémom. To isté platí aj o mužoch. Rozvod teda nie je správnou cestou. A čo vyhlásenie nulity? Nie je akousi formou cirkevného rozvodu? Vyhlásenie nulity znamená, že manželstvo nikdy právoplatne nevzniklo. Tým sa líši od rozvodu, od porušenia manželského zväzku alebo odluky. Ak je raz manželstvo právoplatne uzavreté, žiadna ľudská moc ho nezruší. Niekedy ľudia tvrdia, že ich manželstvo bolo anulované. Manželstvo však môže byť len vyhlásené za neplatné, nie anulované. Nejde totiž o terajšie rozhodnutie, ale o skúmanie toho, čo sa odohralo v momente prísahy. Stáva sa totiž, že človek povie áno, no myslí nie. Ak pri uzatváraní manželstva nebola dodržaná niektorá z určených podmienok, toto manželstvo sa zdá byť právoplatné, no v skutočnosti neexistuje. Cirkev ho však za také musí vyhlásiť. Sudca cirkevného tribunálu posudzuje žiadosti o anuláciu podľa presných kritérií. Niektoré z nich zamietne. Neplodnosť nie je dôvodom na vyhlásenie nulity. Iba ak by jeden z partnerov zatajil svoj problém a tvrdil, že plodný je. Dôvodom pre vyhlásenie nulity by však nebola neplodnosť, ale klamstvo v takej závažnej veci. Dôvodom vyhlásenia nulity manželstva nemôžu byť ani nezlučiteľné povahy, odlišné záujmy, únava či vyčerpanosť. Dokonca ani nešťastný prípad nevery, či zásadne odlišné názory partnerov. Existuje však mnoho dôvodov na vyhlásenie nulity, ktoré po ich dokázaní tribunál uzná. Ak snúbenci vstupujú do manželstva s úmyslom rozvodu, keď prídu problémy, alebo vyprchá zaľúbenosť a ochladne láska, dané manželstvo neuzavreli právoplatne. Tvrdenie, zoberiem si ťa, ale vyhradzujem si právo na sex aj s inými ľuďmi, vylučuje ďalšiu základnú črtu právoplatného manželstva. Vernosť a jednotu. Ani takéto manželstvo by nebolo platné. Aké sú ďalšie dôvody? Naviazanosť na predchádzajúce vzťahy, vážne okolnosti, ktoré existovali pred svadbou a mohli mať vplyv na vyjadrenie súhlasu. Či ovplyvnenie slobodnej vôle, následkom čoho vstúpil človek do manželstva zo strachu, z donútenia alebo bol oklamaný. Pre právoplatný manželský zväzok je preto nevyhnutný slobodný, zodpovedný a vedomý súhlas. Dvaja sa stávajú jedným telom. V jednote s Božou pomocou vedia prekonať všetky prekážky. A semienko, ktoré vyklíči vyslovením áno, vyrastie aj napriek všetkým búrkam v silný a úrodný strom. Na slovenskom znení spolupracovali Přemek Boublík, Stanislav Staško, Laco Konrád, Hanna Letková, Bibiana Ondrejková, Jozef Kováčik, Maťo Lišák, Ľubka Čutková, Kristína Fekety a Martin Norris. Vyrobilo Studio Lux v roku 2013.